Jolo. Jolo. Jolo, si OK? Jasné, jasné som. Hej, tak prosím ťa, prestaň búchať. Lezie mi to na nervy. Prepáč, ja som si neuvedomil. Jasné, ďakujem. Kováč, myslíš, že Václav a moja Gabi? Čo? Že ten slizniak už oslízol moju Gabi a... Ja aj myslíš, že či už Václav zabral našu volávku? Presne, to som sa opýtal, no. No, tak ja neviem, sú tam už dosť dlho. A? Čas sa dá toho stihnúť dosť veľa, ne? Hlavne, aby sa to všetko nahralo na kameru. Dobre, ale ten kamerový záznam, ten budem kontrolovať iba ja, to ti je jasné, dúfam. Prečo vedie to iba volávka? No? Skrý sa, skrý. Inak o to pochopil si, že prečo nás Vašo poslal domov tak skoro. Však za odmenu, lebo videl, ako makáme. Ale nie, čo si? Však má v kancli onú nabíjačku Julovú Gabi. Julovú Gabi? Čože to fakt? No, mal si vidieť, ako čakala, kým sa na neho vrhne. Inak dúfam, že nebude musieť ten stôl čistiť ja. Fuj. Kašli na to. To sú iba šanivé hlúpe reči, Julo. Moja Gabi, ja to nedám. Ja to nedám, nedám. Prestaň, dáš to. Bol to výborný plán. Človeče, fakt. Nedám. Gabi, naša volávka je tam vnútri. Neprídeme oddelenie ani o prácu. Budeme môcť naďalej chytať Zorku aj ľudí. To je super. Zorku? Zorka Chobotnici. O nič iné nejde. Iné. Dobre? Jasné. Kašlem na Zorku, kašlem na celú Choboticu. Ja to nedám! Počkej, nie! Julo, nie! Julo! Ne, nedám! Nedám to! Stoj! Už len chvíľočku a hneď sa ti venujem. Dobre. A nejako mi práve hapruje počítač. No, tak len aby si nehaproval ty. Tak to sa mi nestáva. No, tak to dúfam. Tak, som hotový. Už? No. Vedel som, že si to budeš chcieť so mnou zopakovať. Áno. Vy ste taký... sebavedomý pán kapitán. Ruky preč od mojej ženy! Pán! Vy čo tu robíte? Potrebujem moju ženu. Súrne potrebujem moju Gabi. Na čo? Potrebujem sa s tebou rozprávať. O čom prosím ťa, prestaň. O všetkom súrne. Tak moment! Vy odkiaľ viete, že je tu pani Bobanová? Sledovali ste ju? Sledoval! A čo? A teraz čo? Zastrelíte ma, alebo čo? Alebo ma druhýkrát prepustíte? Sledovanie dotknutej osoby je trestným činom. A sledovanie orgánu činného v trestnom konaní upravuje špeciálny paragraf! Toto je moja žena! Nie! Už hlboko v srdci dávno nie, Julo, takže prestan, dobre? Dobre, prestan trepať, aby nezaujímavé ma to. Potrebujem s tebou rozprávať. Súrne, poďme. Nie, prestan. Áno, nejaké veci sa skomplikovali, potrebujem normálny, s tebou čo, rozprávať. Ja vôbec nejaká handra, alebo čo? Prosím. Čo sa tu to